Čo by si dostal od prezidenta, keby ti udelil audienciu? Audienciu. Prezident. Prezident by ti udelil... To sa aj mohlo stať. Keby ti ju udelil, čo by si od neho dostal? Keby ti udelil audienciu. Audi by som dostal. A8. On bol, jak má on. Prezidentský, nebezpečný. Červenú hrkadlo. Červenú hukačku má. Audi, audiencia. Audi s klimou, s digitál, všetko. Ulíbava. Dobrý prezident. Super. Ale dúfam, že mi dá voľakú Audinu. Nemôžete mu povedať. Jednu Audinu si prosím, tú audinenciu. A8, dobre, pán prezident. Kto je autorom Pythagorovej vety? Pythagorová veta. Pythagora voľaký. Keď to je Pythagorová veta. Voľaký Pythagora, Jožo, lebo Majo, alebo voľaký, taký určite to bude. A čo tam chcel to veto povedať, ten Pythagora? Volačo ohlási národu. Volačo. Čo ja vím, volačo. Čo majú robiť, alebo volačo. A čo také by mali robiť? Pracovať, lebo tak. Cigáni nepracujú vôbec. Len čakajú, no čo? Ale nie, niektorí pracujú. Ja neviem, niektorí pracujú. Málo ktorý. Poznáš, aký sú... Z 12 13 nepracuje. Aké služobné číslo má James Bond? James Bond? 333. Aké práve také číslo má James Bond? 3 trojky má, šťastné číslo. A to vieš odkiaľ, že 3 trojky? Odkiaľ to vím? Som to videl v televízii. 3 trojky má, no. James Bond. 333. Jak čo má tá baba v televízori, volaj mi 333 a on má 333. To je tiež ten James Bond. V akom stupenstve sa môže nachádzať voda? Voda? To je ťažká vec toto. Voda. Aké skupenstva poznáme? No to som sa aj učil v škole možno, ale musel by som si spomenúť. To je ťažká vec toto. Papalnou nie. Pevná je moja ruka. Pevná. No aj v pevnom by sa mohla. A ešte jeden spôsob na to? To už neviem. To je ťažká vec. Víno. To je skupenstvo vody? No, Víno? Víno je tiež z vody, nie? Akú funkciu zastával Juraj Jánošík v Slovenskom národnom povstaní? Mária, kde to bol? Juraj Jánošík. Jánošík! To bol frajer Jánošík. Som čítal aj. Akú funkciu mal v tom Slovenskom národnom povstaní? Akože, čo bol on? Čo tam, akú funkciu zohrával v Slovenskom národnom povstaní? On bol väčší než prezident. Funkciu má dobrú, mal dobrú funkciu, určite musel mať dobrú, lebo to bol významný. Ale neviem, čo to bol, či veliteľ Jánošík, čo to bol. Zbojník to bol. Zbojník strídal do fazule. To na nej potom pošmykol, ten bád. Ako sa volá novozvolený americký prezident? V Amerike? Ten Černoch? Ten banán? Jak sa volá? To som vedel, banán, lebo jak sa volá. Ten Afričan, to je Afričan. Jak sa volá? Obama? Obama. Ja poznám. Dokončí príslovie. Pod lampou býva? Pod lampou býva? No, čo býva pod lampou? Voľaký žebrak tam býva pod lampou, nie? Určite, voľaký bezdomovec. To si videl tu? Pod lampou býva? Dokončí príslovie. To je príslovie, ktoré sa začína pod lampou býva a treba ho dokončiť. Aladín. Aladínová lampa. Pod lampou býva kto? No Aladín. Odkiaľ tam býva Aladín? Pod tou lampou? Som to počul. Áno? V televízori, no. To je náučné. Televízor pozerať. By som odporúčal všetkým.